Nerastú tie deti neskutočne rýchlo? Vaše batoľa už začína vyzerať ako malý dospelý, pretože jeho telo prechádza premenou a stráca na bábätkovskom vzhľade. Imunitný systém dieťaťa dozrieva a čoskoro už bude na podobnej úrovni ako ten váš. Ale je to dieťa neposedné však. Všetka tá vydaná energia však znamená, že mu musíte podávať stravu obsahujúcu v pomere viac tukov, než potrebujú dospelí, a taktiež energeticky výdatnejšie jedlá. Dôležitý je príjem nenasýtených mastných kyselín, ako sú omega-3, ktoré sú potrebné pre normálny vývoj mozgu. Nájdete ich napríklad v rybom oleji, rybacom mäse a repkovom oleji. Vaše dieťatko má len malé brúško a jeho organizmus si zatiaľ nedokáže vytvárať energetické zásoby ako dospelý. Malo by jesť 3 hlavné jedlá denne a 2 až 3 desiate alebo olovranty medzi tým.